Čaute, tu je Samuel. Vítam vás pri prvom videu s Game Mafiou. Takže som 53, práve teraz ste videli, že som 53. Zatedy sa chcem dostať do Hongkongu. To nie je také ľahké, musím ešte za pár kolov zamestnať. Dáme si survival. Tak nedáme si survival. Až teraz si dáme survival. Je to trápne, ale je to moje prvé video. Budem sa zlepšovať, nebojte sa. Tak, myslíte, že vyhrám tú tyčinku? No, neviem, ale zdá sa, že áno. Dobre. Zatedy sme v levelu 15. Ideme do 20-ky. Nie je to nič moc kvalita, ale dobrá zatedy. A vidíte tam niečo. What the fuck a song? Jo, vyhrali sme tyčinku. Dali sme sexy policajtku. Dobre. Dáme na silu tieto 3 atributy. Dobre. Vyskúšame dať na mapke jedného. Dobre. Dáme si padoucha. No, takže to nedá, však jasné, že 64. Dobre, bez bomby dosť. Teraz ideme na toto. Ani toho. Čo už? Moja rodina. Za to by sme nedali veľa. Dáme zautočiť. Nie, čo? Ale dobre. Dobre. Tak sa s vami lúčim. Čaute.